Rádio asi nemá autorské práva, boh vie, nebude to hrať veľmi. No ja si tu do týchto dier očistujem, skade pôjde tento bazmek. Jeden plusák treba. Bál som sa toho, vedel som, že to je dobré, ale radšej dávam robiť veci takým ľuďom, čo to už robili. Musíme jadať, čo? Je to rozdelené v niekoľkých častiach, no. Sa tu nahráva veľa giga, lebo Full HD, 30 Hz, 30 FPS, takže to ťažké aj oné pre dávať do počítača cez oné, lebo mám druhý účet na toto zvlášť, no. Takže tu bude, že retro hi-fi, budem dávať v tomto zozname retro hi-fi, budem dávať takéto veci ohľadom reprákov. Mám aj staré videá, tak všetko pozháňam a nahodím to hore. A tak. Učím sa aj na gitaru, tak bude zložka pre gitaru. Tam len cez chord hi-fi. Všimol som si, nechcel som tak začať aj ja. Ako druhí majú sluchátka v ušach a tak hrajú a ešte pozerajú na texty a na akordy. No ale vidím, že inak sa to nedá naučiť. Gitarku mám dlhšie, ale iba teraz, lebo nebolo kedy z roboty a toto a iné pičoviny, pre ktoré som nemohol hudbu riešiť. Pán Boh mi pomohol sa z toho dostať, aj keď dosť na piču veci mi tu dáva život zabrať. Ale no. Takto si to musí odsrať. Tu je tu viac na stred. Dobre, no, toto som si akože spravil. Očistil som si káble. Neviem, či to budete vidieť. To je ten plusák, ktorý nebudem dávať kábel, ale pripojím plus a uvidíte pozdejšie. Bál som sa toho, ale ináč to nejde, no. Tu mi treba ešte, žiarovka je slabá do piče. No, tam to mám ako tak nahodené. Toto príde takto, že toto nájdem tu. Najviac. Hej. Opozičná SAS chce mimoriadny bezpečnostný výbor pre nákup. Mal som to dať bližšie, lebo tu je ešte odpor a kadečo. A mne sa to nezmestí do piči. Veru. Väčšina Maďarov považuje lídra mimo parlamentnej opozičnej strany PiSA Petra Maďara za vhodnejšieho kandidáta na post predsedu vlády než súčasného premiéra Viktora Orbána. Vyplýva to z januárového prieskumu. Zápasom medzi Švédskom a Nemeckom. Severanky vyhrali 4-1. Sa ochladí na 5 stupňov až -3. Zajtra bude oblačno až zamračené. Lepšie. Sa ukáže len ojedinele. Zase treba začisťovať. V Slovensku otvoriť sa môže aj poľadovica. Teplota vystúpi na 2 až 7 stupňov. Na západe toto už takto preoné. Ale nahrievam si pištoľ, lebo zatiaľ nemám sťahovačky. Nahrievam si pištoľ a
Potom, keď budem mať sťahovačky, niekde ich mám, len neviem, kde som ich nájsť, takže by mi to nelietalo v bedne, bude postupne ďalej aj druhé videjka a už vidím, že už to tečie. Takže je čas lepiť túto druhú, aby mi to nelietalo, tak orientačne. Ďakujeme a šťastnú cestu. Neviem, ako ten mínus potiahnem. Je to dosť malé. Čo som prerábal dom, tak mi ostalo takéto veci. Chcel som to krajšie, ale keď je to DI, tak nie je to poriadne. Vyrobené mňou na kokot. Takže toto si môžeme nalepiť rovno aj túto pičovinu. No, a niekde mi spadla tá druhá. Donesol som si dve. Piči. Vymýšľam kokotiny. Alebo som slepý. Jaj, už vende. Tu. Som tam náš robovák. Som si opravil telefónos. Dobre. Potrebujem tam toto. Takže ideme na to. Jasne, to nie ona. Dobre. Nemám tušenie, ako dám ten kondenzátor. Ale odpor môžem tu dať. Takto. Aha, tu bude administrant, tu bude oný odpor, tu bude kondík. Kondík dám ako. Jedine takto voľako, že tu nájdem. Tu potom chytím, ukážem vám to. Takže mám aj miesto. Tu pôjde ten plusový všade a plus si potom budem brať z každého repráku, z každej súčiastky pre reprák. No, tu je že basový, stredy a výšky, hej. Len si ešte musím čeknúť, čo ide za čím. Takže tak. Či toto vymením, alebo buď toto vymením, alebo dám káble a potom pôjde buď z tohto kábela, alebo z tohto kábel. Musím si to pozrieť. Nie som si istý. No toto ide klasika. Aj na plus, aj na mínus. Takže toto. Takže uvidíme, ako to bude. Čo spravím. No, zatiaľ to idem vypnúť. Musím nabiť aj mobil. A určite 10 minút prešlo, aj 15.